Vedeli ste, že približne polovica detí v okrese si nemá kde zahrať basketbal vo voľnom čase? Pri tom úspeche aj tých najväčších tímov začínajú už v prípravke. Chceme preto urobiť niečo, čo tu ešte nebolo. Založiť basketbalový krúžok v každej väčšej škole v okrese. Vieme, čo treba urobiť, ako to urobiť, ale bez vašej pomoci to nedokážeme. Každý, aj ten najmenší príspevok pomôže ďalším deťom k pohybu. Ale najmä posunie prievický aj slovenský basketbal dopredu. Ďakujem!